Áno, tak minulý rok som sa zúčastnil Startup Weekendu v Žiline. Tá atmosféra, ktorá je na Startup Weekende, je vždy taká špeciálna a vtiahne ťa a chceš vlastne zistiť, či vieš, čo v tebe je a či vieš nejakým spôsobom ten svoj nápad alebo nápad niekoho iného zrealizovať. Mňa naposledy vtiahlo to, že byť súčasťou tímu, čo som vlastne dovtedy nebol. Ja ako senior manažér som v minulosti bol na mentorskej pozícii, potom zase raz som bol ako rozhodca a nikdy som si nevyskúšal byť v tíme. A v tíme takom, že som sa pridať do týmu. Motivovala ma tá atmosféra a potom vyskúšať si to, že na čo má človek a na čo nemá. Skúsenosť byť súčasťou tímu je v tom zaujímavá, že človek očakáva od seba, pozná svoje nejaké stránky a očakáva, že bude v nich dominovať alebo bude vedieť ich využiť. Ale veľmi zaujímavé je to, že on práve počas toho víkendu sa sám spoznáva, čo v ňom je a otáča sa to, že v niečom vie pomôcť, v niečom vie byť užitočný a v niečom skôr ako keby sa učí od tých druhých a prispieva skôr takým názorom. Takže spoznať sa bola tá vec, čo som zistil, že čo vo mne je. A preto som bol rád, že som si aj túto pozíciu vyskúšal. Je to v prospech nielen nás ako firmy, ale aj v prospech ľudí, ktorí chcú rásť, vyskúšať si seba v nejakej pozícii. Či už keď tam idem ako obchodiak, alebo ako grafik, alebo ako programátor, alebo ako len študent, ktorý vlastne ešte nevie, čo by chcel robiť, tak tento event ho to naučí. A my to preto radi podporujeme a pomôžeme ľuďom im v tých naplňaniach počas toho víkendu. Tou radou, ktorú mu vieme dať a máme čo zdieľať. Spoločnosť Šaren Bachmann tento rok otvorila nové priestory v svojej spoločnosti na Priemyselnej ulici v Žiline. Je to nové IT centrum, ktoré okrem kancelárií a priestorov pre vývoj softvéru má aj veľkolepé priestory na stretávanie sa, na konferencie, na vlastne aj také oddychové priestory a chceli sme tieto priestory začať používať pre rôzne regionálne eventy a toto bola veľmi pekná príležitosť, keďže sa tu koná Startup Weekend už niekoľký rok, pomôcť komunite, ktorá organizuje Startup Weekend, využiť tento náš priestor a zároveň vlastne prispieť k takému hladkému priebehu akcie. Ak chceš zistiť, čo je v tebe, a ak chceš naštartovať svoju budúcu kariéru, tak práve Startup Weekend tých 54 hodín ti ukáže, na čo máš. Takže poď do toho.